V stredu 30. apríla sa v Zámockej vinárni zišli predstavitelia samospráv miest a obcí Skalického okresu. Na jednom z pravidelných zasadaní získali ďalšie vedomosti a informácie týkajúce sa riešenia aktuálnych úloh v rámci civilnej ochrany. Takáto cyklická príprava sa pre nich koná pravidelne dvakrát ročne s tým, že sú tu zastúpené všetky zložky, ktoré sa podieľajú na riešení krízových situácií. Účastníci zasadania sa od prítomných odborníkov dozvedeli bližšie o aktuálnej problematike požiarnej ochrany, ako postupovať v prípade vzniknutých krízových situácií, a získali aj informácie týkajúce sa problematiky hospodárskej mobilizácie, civilnej ochrany či krízového riadenia ako celku. Starostovia a primátori vlastne budú uvedení do situácie, ako riešiť danú situáciu, ako postupovať s tým, ako riešiť tieto dané problémy, na koho sa vlastne obracať, kto im môže byť nápomocný a s kým môžu komunikovať, vlastne, aby táto situácia bola dotiahnutá do zdarného konca. Efektívnosť riešenia vzniku mimoriadnych udalostí závisí vo veľkej miere od teoretickej pripravenosti a získaní praktických zručností a postupov. Významnú úlohu v tomto smere plnia aj takéto zasadania starostov a primátorov, zamerané na odbornú prípravu a vzdelávanie v danej oblasti. Tu sa dozvedia informácie, ktoré bežne v bežnom živote ťažko dochádzajú, pretože tých zákonných noriem a všetkej tej legislatívy je tak veľa, že to nie sú schopní akceptovať. A tuto im to my vyložíme, čo vlastne po nich chceme, nadviažeme tú spoluprácu, majú to vlastne z prvej ruky.